Ja rada stavkujem. Do týchto sa nemiešam, lebo to sú strašne už zložité veci pre mňa. Ale stavím sa, keď môžem. A stavila som sa s jedným mojim kamarátom, že dostanem napríklad Jara Filipa na železnú studničku, ktorý nerád chodí do prírody, ale hrozne sa bál katastrof takých prírodných. Tak som mu zatelefonovala, že hrozí jedno obrovské zemetrasenie v Bratislave a že najbezpečnejšie je to na železnej studničke. A on si nevšimol, že je 1. apríl a s celou rodinou na tú železnú studničku chudák išiel. Stavku som síce vyhrala, ale on keď zistil, že je to 1. apríl, tak sa vrátil domov aj mi to pokojne a úžasne vrátil. Čakali sme jednu návštevu, tá nechodila a o pár hodín som zistila, že Jaro prelepil na našu bránku nákazlivá choroba vstup prísne zakázaná.